Silné emócie nám priniesla i posledná súťaž na majstrovstvách Európy do 23 rokov, kde sme mali naše zastúpenie. V finále trojskoku, kde bol jedným z favoritov na medailu Tomáš Veselka. I preto tréner Rado Dubovský bol pred začiatkom súťaže očividne napätý. Ale všetko sa začalo ako v krásnej rozprávke. Tomáš sa rozbehol na prvý pokus a ten vyšiel parádne, až na záverečnú fázu dopadu, ktorá ho pripravila o niekoľko centimetrov. Ale úvodný 16.63 bol štart ako hrom. Tomáš si utvoril nielen osobný, ale i slovenský rekord do 23 rokov. Slovenská výprava začala cítiť veľkú šancu na nový večierok. Ale o chvíľu sa Finn Lipsanen dostáva na 16.83, po prvej sérii sme druhý. Kolegovia z reprezentácie mohutne povzbudzovali aj pred druhým pokusom, ten však Tomáš prešliapol. Najväčší favorit Babájev z Azerbajdžanu skáče 17.18 a je novým lídrom. Klesáme na tretiu priečku. Nemec Hess sa stále trápil, na Tomáša mu chýbajú 2 cm. V tretej sade sa nič nezmenilo, Hess aj Veselka mali neplatné pokusy. Scénu opúšťajú slabší pretekári a ostáva osmička najlepších. No a štvrtá séria priniesla obrat boji o bronz. Tomáš mal prešľap, ktorý si potreboval overiť u rozhodcov, lenže Nemec Hess zaletel na 16.68 a získal na nášho reprezentanta 5 cm. Teraz sa dostal pod tlak Tomáš. Navyše bolo zrejmé, že niečo nie je v poriadku s členkom. Tomáš už nechcel pokračovať, ale tréner Dubovský ho ešte dokázal namotivovať. Piatý pokus priniesol chvíľkovú nádej. Tomáš cítil pokus podľa jeho slov okolo 16.70 a keď videl bielú zástavku, veril, že pôjde cez Nemca späť na bronzovú pozíciu. Aké to bolo sklamanie, keď sa objavila iba hodnota 16.56. Tomáš tedy už vedel, že medailu nezíska. Šiestý pokus totiž už pre bolesti nešiel a tak Nemec Hess mohol oslavovať. Druhý skončil Finn Lipsanen, ktorý sa dokázal ešte dostať na 17.14, ale Babájev mal ešte 4 cm k dobru a tak podľa očakávania sa stal trojskokánskym kráľom. Tomáš Veselka bol sklamaný, ale to, čo predviedol, bol i tak nečakaný výkon. 16.63 by pred súťažou okamžite bral. Tomino, keby sme mohli začať tak nejak ten úvod, to bolo fantastické, asi presne čo si si želal, dokonca národný rekord do 23 rokov náš, tak tam to asi bolo výborné, že? No, bol to super pokus, škoda, že ma prehodilo a dopadol som na vystreté nohy, dosť ma to mrzí, lebo mohla to byť medaila, no, teraz už je pozde. Začal úplne fantasticky a žiaľ, ako není to stále to není reálny výkon, lebo nedoskočil tak, jak mal, prehodilo ho to, doskočil na rovné nohy. I keď predviedol skok práve, že celku famózny, no a trošičku bolo aj na škodu tomu tempu súťaže, že tam bolo strašne veľa vyhodnocovaní hymna, sa to tam vlieklo trošičku a tento tempo to trošku stratilo.
Potom sa niečo stalo s nohou, alebo čo sa dialo, lebo si išiel s nejakým sebazaprením? No, v druhom som dal prešľap dosť veľký a ako som na prešľapovú dosku šľapol, tak ona je vyvýšená a ja s tým členkom mám problémy dosť a vedel som, že nie na 100%, bol tak na 90% doliečený a presne som trafil polkou chodidla tú hranu a zase ma pichlo v členku a potom to bolelo. Ešte mám pocit, že ten tretí zvládol, ale už od tretieho na štvrtý aj na piatý som ho musel hecovať, že zabojujú, že máš tú šancu, je to 5 centy a Hesovi to fakt nešlo, takže mal veľkú šancu, no a ako žiaľ, no, tá bolesť ho potom pribrzdila a škoda, že mu to tam lepšie nenamerali v tom piatom pokuse. Keď ma Nemec preskočil tým jedným pokusom o 5 centy, tak som fakt som zabojoval tým predposledným pokusom, dal som do ňom všetko. Bolelo to ale neskutočne. Dopadol som na 70 a ukazovateľ ukázal 56, tak už som potom vedel, že ďalší pokus ani sa nerozbehnem, lebo ledva chodím teraz. I keď si myslím, že aj napriek tomuto členku v tom piatom pokuse predvedol zase kvalitný pokus, takže tým, že dal dvakrát takýto výkon, tak som veľmi spokojný. Pamätáš si takú súťaž, že takúto tesnú prehru, takéto dôležité medaily? Nepamätal, no. Vedel som, že im to nedarujem, bolo to aj tak, no. Mrzí ma to, no. Je to skvelé štvrté miesto v Európe a držal som sa s tou elitou, no. Škoda byť zdravý, tak mohlo to dopadnúť inak.